sa rozhodujú ako postupujúci s lepším časom, ktorú dráhu si vyberiem. Štartovný blesk doslova do písmena spustil tento súboj dvoch posádok. Dáni trošku nalepený na ľavej stene k jazdu, Taliani takisto. Ale Taliani sú vpredu a kontrolujú situáciu. Dáni na poslednú chvíľu zvrtli svoj čln, aby neskončili na kameni, ktorý aj tu niekto dal úmyselne do stredu kvôli komplikáciám. Pasáž, trúbka. Taliani trošku zabrzdení válcami a Dáni sa na nich dotlačili, ale posledných z troch válcov opäť preveril aj Dánov, takže rozostup sa opäť zväčšil a Taliani môžu komfortne padlovať ďalej. Nemôžu vypustiť svoju jazdu aj napriek tomu, že